Mladá manažérka hotela ohrozuje svou kariéru, protože pomáhala chyžnej. Takže, Marina, toto je koniec tvojej cesty. Áno, prosím. Marina. Áno? Tu je doktor González. V tejto chvíli veziem tvoju mamu do nemocnice. Musíš sem okamžite prísť. Čo? Väznica. Tak tu si. Zapamätaj si. Jediný zákon basy je oko za oko, zub za zub. Súkromná klinika. Marina, na pľúcach tvojej matky sme našli nádor. Dal som jej okamžite urobiť biopsiu a zajtra budú výsledky. Myslíte si, že ten nádor môže byť zhubný? Jediné, čo ti môžem povedať, je, že ak ten nádor bude zhubný, nebude možné vyoperovať ho. Dal som jej sedatívum, aby si odpočinula, bude spať celú noc. Môžeš si ísť domov oddychnúť. Ďakujem, doktor, ale nič a nikto ma od mojej mamy nedostane. Neodchádzaj. Nenechávaj ma tu, mama. Čo by som bez teba robila? Kúpte si noviny! Kúpte si noviny! Kyšná, ktorá obvinila známeho podnikateľa zo sexuálneho zneužitia, to odvoláva, že chcela od neho dostať peniaze. Ernesto Contreras si presadil svoje. Ale všetko má svoj čas. Chyžná tvrdí, že si to vymyslela, aby mohla vydierať seniora Ernesta Contrerasa. Zámožný podnikateľ bol prepustený na slobodu. Isto, takže vám minerálku a prečo. A vám? Marina, vidím, že to už vieš. Prišla si o svoju prácu, pretože si sa zastala tej nevďačnej chyžnej. Obhajovala som svoje zásady a neľutujem to. Doktor, seniora Reverteová sa prebrala. Á, ďakujem, o chvíľu som tam. Nie, ty počkaj. Najskôr sa s tebou porozprávam. Ten nádor je zhubný? Nie, našťastie. Ďakujem, Bože.
Mám číslo na mobil Mariny Reverteovej, ale aj keď to skúšam, nedvíha. Viem len, že je v súkromnej mexickej klinike. Stará sa o matku, ktorá náhle vážne ochorela. Spoj ma s mojimi advokátmi. Potrebujem, aby mi čo najskôr napísali jednu zmluvu. Áno. Okrem liekov, ktoré bude musieť Beatrice brať, bude veľmi potrebné, aby odišla z mesta. Znečistenie pľúc je pre ňu smrteľné. Jej pľúca potrebujú inú klímu, čistý vzduch, skrátka, miesto pri mori by bolo ideálne. Ale to je vylúčené. Viete, že som zostala bez práce, bez poistenia a všetky svoje úspory som vrazila do domu, kde bývame. Do auta, do zimnej záhrady, ktorú mama tak chcela. Budeš to musieť predať, dievča. Chápem tvoju situáciu, ale pochop, že som lekár a mojou povinnosťou je hovoriť jasne. Do súkromnej mexickej kliniky. Ponáhľajte sa. Áno, senora Artigasová. Do nemocnice? Ideme do nemocnice? Áno. Toto je tá správna chvíľa. Chcem ju vidieť. Musím s tebou hovoriť. Ten nádor. Je zhubný? Nie, našťastie. Ďakujem, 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 Bože. Dobrý deň, mama. Cérka, vyzeráš veľmi dobre. Už ti doktor González povedal, čo mi je? Prosím ťa, už predo mnou nič neskrývaj. Nikdy si nepovedala, že ti je zle. Už sa cítim dobre. Už sa cítim dobre, fakt. Mama, vždy sme jedna druhej dôverovali. Preto ťa prosím, aby si mi hovorila pravdu o tvojom zdraví. Vieš, dcérka, najviac by ma mrzelo, keby som zomrela skôr, ako ťa uvidím a dám ti svoje požehnanie. Mamička. Madrid, Španielsko. Už som ti povedal, že prídem zajtra. Povedz svojmu šéfovi, nech si nerobí starosti o náš biznis. Mám prvoradý záujem dostať sa do Mexika čo najskôr. Áno, v poriadku. Dobre, uvidíme sa tam. Marina. Marina Reverteová. Señorita Reverteová, práve nám potvrdili, že už nepracujete pre hotelovú sieť. Čo nám tomu poviete? Že ste sa zastali chyžnej, ktorá klamala? A je pravda, že vaša kariéra hotelovej manažérky navždy skončila? Čo budete robiť, señorita Reverteová? Nemám čo povedať, nechajte ma prejsť, prosím. Musíte señorita, mi povedať, dajte nám vyhlásenie, dajte prosím. Dajte nám vyhlásenie, bráňte sa, señorita. Čo sa stalo, señorita? Dokumentujte nám to, señorita, čo sa stalo. Prosím vás, čo sa stalo? Señorita Reverteová, prosím, ľudia sú zvedaví. Señor, dovolte mi. Señorita, poďme, čo sa stalo? Poďme, aspoň dostanete istenecký zahmat. Poprosím, señorita. Señorita, prosím vás, ľudia sú informácie. Señor, dovolíte? S dovolením. Señorita, prosím vás, neustrážate takto. Pár slovíčok pre správy. Señorita Reverteová. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste ma zachránili. Zdá sa, že som správa dňa. Prepáčte, señora. My sa poznáme? Ty mňa nie. Ale ja o tebe odjak živa viem. Pozrite, señora. Mercedes. Volaj ma Mercedes. Bože, bože môj. Staraj sa o moju dceru Marinu. Kto vlastne ste?